Ja žijem! Som živý! Ďakujem za službičku, mačiatko. Jasné, ale počuj, nechaj si to pre seba. Nemôžem si dovoliť, aby niekto vedel, že svoje služby predávam náhodným vožiakom na ulici? Bolo to pre rýchle lovesky, chápiš to? Čokoľvek povieš, deva. Aké je to poníženie. Daj mi vedieť, že ťa napadne niečo kreatívne, že ty je pozratá kopa odpadkov. Pozdrav dámičku. Cukrík. Ako povieš ty, pozratý duráň. Hej, ďakujem teba. Bože môj. Drogy moje. Krista. Títo zakreslí hriešnici si ťa nemôžu prerušiť moje územné prebranie. A prečo vôbec sila môjho strojenia je nepopierateľná? Žiadny démon sa mi nemôže rovnať. Páni moji, to bolo úžasstvo. Páne? Áno, poriadne ste ich priškrtili. Páčilo sa mi to zabitie paprskom. Čelo by som si, aby ma zabil svojim paprskom. Týmto tempom na konci tohto dňa získa moc na západnou časťou pentagramu. A nikto, ani jediná dýchajúca duša tejto strasky mi nezoberie osídlenie z mojho uťahujúceho sa zovretia. Bude to len moje, zatiaľ čo každý bude poznať meno Syra Penča. S dovolením, kto to povedal? Ako ste ma to práve nazvali, vypražené omelety? Reknite, to sme neboli, pane môj. Chceš si zatancovať? Starý muž. Mal by si túto hračku odbratať z môjho územia skôr, než ju rozbijem. Viac. Tak zatancovať si čo? Nuž s potešením. Do pekelného rána víta, Killjoy. Ja som Tomáš Rešťovský. Po západnej strane mesta Pentagram prevláda chaos. Medzi šéfom je Sir Penčesom a drzou ducatou mrškou Cherrybom. Presne tak, Tomáš. Po poslednom vyhľadení je oveľa území záujem. Démoni po celom pekle sú ochotní urobiť čokoľvek pre získanie nového teritória. Ako sa to marí s intenzitou, ha? Zdá sa, že toto miesta vražia zubami a nechtami. To by nechcel mať nikdy v jej mieste. Haha, ty si mi ale uchylný bambus, Tomáš. Čireknúť man, spálený kár. A ako ďalšiu chuťovku sme si pripravili rozhovor s dcerou samotného kráľa pekla pre prezentáciu jej projektu. Toto a mnoho viac po prestávke. Moč ty mamrt! Dobre, vieš čo treba povedať? Jasné, vrhnime sa na to. Len na mňa pozri a pomôžem ti. No tak, Vegi, ja viem čo povedať. Iba mám taký pocit, že treba veci urobiť takými nadšenejšími. Čo keby som... O tom zaspievala? Ako vieš, čo mám na mysli? To áno, ale nespievaj. Toto je vážna vec. Ale vieš predsa, že najlepšie vyjadrujem emócie pesničkami. Ale život nie je pódium, zlatík. Budíš, lenže mám ďalšie nápady, čo povedať. Vyraznené sú najlepšie. To sú všetky túto. Počkať, je to kresba? Presne tak, so šťastným koncom. Všetci sa smejú šťastne v nebi. Nie je to tak jednoduché, no prosím, sleduj tie predpísané linky. A nespievaj. No dobre, ako povieš. Jednoducho tie moje improvizačné polovičaté schopnosti. Ahoj, ja som Charlie. Killjoy. Rekla by som, že ťa rada poznal, ale to je bola lož a odpras paprčku nesiaľné lesbičky. Má svoje zásady. Tak a ako to zatiaľ chodí? Pozri, čas sú lovky, tak to nenaťahuj. Nie si tu, lebo chceme, ale preto, že sa Jeffrey nedostal na kuchynské predstavenie pre kanibalov.
Môžeš byť špička kráľovská baba, ale je mi to šumák. Som príliš bohatá a vplyvná, aby som sa zaobrala nejakou kráľovskou dievčinskou, kto si chce robiť reklamičku. Lenže ja... A nesnaž sa so ňou spreť, lebo ťa zmordujem. A sme naživo. Vítajte späť. Takže, Charlotte. Som Charlie. Každopádne, čo sa týka tento tvoj projekt, do ktorom si neustále utravovala nové stáky? Nože... Ako väčšina z vás vie, narodila som sa v pekle, no a pri vyrastaní som vždy chcela vidieť dúhu. Peklo je mojim domovom, vy ste mojimi ľuďmi a práve tu sme po ďalšej genocíde. Stratili sme toľko duší a láme mi srdce každým rokom o niekoho prichádzať. Nikto nemá ani šancu. Nemôžem tu len tak postávať a pozerať sa na to utrpenie v mojom meste. Takže som premýšľala, či nie je iného spôsobu, ako držať populáciu v pekle. Možno by sme mohli vytvoriť niečo alternatívne, ako duše zmeniť skrz vykúpenie? Myslím, že áno. K čomu tento projekt aj smeruje? Dámy a páni, otváram prvý jeho druhu. Hotel, ktorý napraví hriešnikov. No viete, pretože hotely sú pre všetkých okolidúcich. Dočasne. Čo s tá dievčenka myslíš, že robí? Ona... to vážne. Jedilino. Len ma napadlo, že by to bolo skvelé miesto pre vykúpenie. Hurá. Hlúpa krava. Zrite, každý z vás má v srdci iste kus dobra. Ja viem, že áno. Možno sa nechápeme. No do matere. I have a dream, I'm here to tell about a wonderful, fantastic new hotel. Yes, it's one of a kind, right here in hell, catering to a specific clientele. Inside of every demon is a rainbow. Inside every sinner is a shiny smile. Inside of every creepy hatchet-wielding maniac is a jolly, happy, cupcake-loving child. We can turn around, they'll be heaven bound with just a little time down at the Happy Hotel. So all you junkies, freaks, and weirdos, creepers, fuck-ups, crushs, and zeros, and I'm fallen superheroes, hope is here. All of you cretins, sluts, and losers, sexual deviants, and boozers, and prescription drug abusers, need not fear. Forever again, we'll cure your sick, we'll make you well, you'll feel so swell, right here in hell at the Happy Hotel. There'll be no more fire and no more screams, just puppy dog kisses and cotton candy dreams and puffy wuffy clothes. You're gonna be like, wow, once you check in with me. So while you're caught in porn addictions, vegan resurrecting predictions, ancient Roman crucifixion, and right here, all you monsters, and crazies, cannibals, and crying babies, falling houses full of rabies, little witch here. You'll be complete, and all you don't eat, or spit is baby meat. You'll be an easy sleep, yes, fine, we'll be sweet at the Happy Hotel. Páni, to bola sračka. Čo ťa o 9 krov pekla napadlo, že stačí len jeden démon, bude si stať nejakým lepším človekom. A nemáš dokázal, že tento tvoj PD projekt funguje. Chceš, aby boli lepšími len pre... čo? Nuže, na môj obranu už niekoho máme, kto v nás verí a dokázal obrovský pokrok. A kto to môže byť? Ale len niekto s menom Angel Dust. Táborná hviezda. Tom, ty malý kárik. A čo, nič si s tým nedokazuješ? Som si istá, že to volá dostaneš kankoli s bielým práškom a kondomom. No, tak s tým nesúhlasím. Je totiž čistý, čestný a bezproblémový už 2 týždne. Nové správy.
Najnovšie oznámy nám tvrdia, že sa do hry zapojil nový hráč. Zapnime naživo. Doriti. No Doriti, ozaj. Zdá sa, že sa do potičky zamotal nikto iný než... Pozor, no jezda Angel Dust. Aká šťavná tá náhoda. Musíš sa cítiť asi dosť na figu. Sledovanosť. Nezrite na toto. Nože, ja si tvoj projekt na ceste skápania. Rekni nám teda, aké to je byť úplným sklianím? No teda, ako sa ti páči, keď mám tvoje pero, ha? Sorva. Hehehe, hupsik Daisy. Mnohokrát díky za pomoc, Angie. Hahaha, netáraj. Toto je najfajnovejšia akcia posledných dekád. Kde si vôbec trčal? Myslel som, že si s Gebou, či čo? Kebyže, bol som to divno hoteli na druhej strane mesta. Nejaké babulienky ma tam za dobrú činnosť nechávali zadara. No vieš, žiadne bitky, žiadne žartíky, ani problematické slová, to citujem. S tým mrchami nie je sranda. A to s tomu 2 týždne. No do matere. No tak trochu som čistý. Čistý skoro tak, to porozumia ti tvojom mozgobleským práškom. Silnejšie ocík. Šinku. Vy hlupáci, nemáte žiaden štýl. Vo vojne je ten so štýlom na vrchu. No nie, keď ten štýl s Gebou. Keď už tak o štýle sú staté vlasy živé, či kumáriu? No teda, to nie je tvoja vec. A jedno chcú. To robí tvoje vlasy vrchom na teba spodkon. Rozhodnem vás na vážne kúsočky. Priťahujúce. Ale nie takto, perverzák. Už nie sme takí namyslenci, nie tak. Jež len trochu si dávaj pozor na hubičku. Tieto sexty by som robil večnosť, ale predsa nerozumieš. Je to iba smutné. Tak, čo budeš mať z tohto veľký malér? No, čo môže trošku repestovať? No vieš, sa nezmenil a predsa len si môj obľúbený chalan pre pestva. To ešte len, milášku. Pripravený to skončiť? Priam narodení, babuľko. Čo? Čo? Že čo? Čo do psej ryti robíš? Len som robil svojej kamarátke zábavu, nie je to náhodou tá nápravná vec pomasy a tak? Nie vojnou, ktorou spôsobíš maximálne tak masovú genocídu. Prehráš si, stratíš stovečku, nebolo to tak hrozné. Už toho nechaj, musel som, moje postavenie bolo v stávke. Povedz, aká reputácia mi ostávala ľuďmi vedomými, že idem po čistote. Odbíja mi to celú personáž. Tvoja personáž? A čo dôstojnosť hotela? Urobil si z nás vypáť nejaký blbý vtip? Ale kde, miláčku? Tipy sú smiešné, ja som vás skôr donútil vyzerať smutne, pateticky, ako sirotkov, bez rúk či nôh. S progériou. No s Bohom, teraz nad tým myslím ja. Je tu nejaký likér. Môžeš sa snažiť to brať vážne. Posnažím sa, len si do toho nezamiešaj Frandu. Chceš byť vtipný, či skôr sexistický? Čokoľvek ťa naserie viac. Skutočne tu nie je nikde likér. Zabijem ho. Posluž sebe, počkať, to ide teda dojde smrť. Kde sa vás trčí napokon od vejtého pekla? Prepáč, že si to šsanil, sučka, tak si zvykaj. Oči ma tá sa biehajú do sálu. Ako no vlastne vadí sa nejaký potratenie zraní. Zri, koľko kolánov tu na okolie? Malé bubátka. Tak sa ozývaš. No tak, moje telo je úžasán. Každý inak chce, len potrdenko z listov fanúšikov. No vieš, to naozaj nebolo pekné, Angele. Nepekné! Kvôli jeho malichernosti k nám už nikde príde nikdaj! Len
A len kvôli tejto je sračke! Takže už nezadarmí miestnosti. To je boj. Alebo sa okoníme, možno ešte nič nie je stratené. No tak, Maginka, všetko pôjde. Možno by stál za zváženie sem kúpiť jediva. No vieš, pre nakrmenie všetkých tých hostí. Mami, jasné, viem, že si furt volám, si zaneprázdnená, naozaj zaneprázdnená, ale rozhovor nešiel podľa plánov a neviem, či sa niekam vlastne pohnem. Neviem, čo robiť a hodila by sa mi rada, mami. Myslím, že sa o mne otec nemýlil. Nože, dosť asi bolo, než to predložím. Milujem ťa, ahoj. Zdá! Row. Počuj, Vegi. Čo zas? Rádio Deon je za dverma. Čo? Kto? Čo mám počiniť? Nož, nepúšťal dovnútra. Smeli hovoriť? Môžeš. Alastor, milovský vás pozná, ti dostať mocnosti. Ospravedlňte moju nálu návštevu, lebo zvednutí Pixie Show. Ako to poňať, páni dobrotiví. Božu, to ničo takú to som nezažil naposledy krachu burzy 1929. To je ako zirotko. Prosím mi, sua alma. Je to je hry. A nedovolím ti nikomu krivdiť, ty hlúpa sračkovina žalosť k vládcom. Paťka, jak by som niekomu chcel prknúť. Dávno by som tak učinil. Nie, som zde pre pomoci. Ako prosím? Pomoci, halo, mikrofóny pracuje, test. No ja ťa počujem úplne zreteľne. Chcete pomôcť? S touto neuchvatnou vecou ako riadíte? Chcem vám pomôcť riadiť týchto hotelu. Prečo? A prečo ľudia vôbec niečo robia? Čistá, zdrvujúca nuda. Chýbala mi inšpirácia roke. Moja práca stala na ničhodnou. Bez cieľa. Žalostivá. Tu však lese nájsť novú formu zabávy. Berie sa ako forma zábavy boj s reportérkou. Tá najčistejšia milá moja. Realita, skutočná vášeň. Koniec koncov je svet scéna a na scéne sa formuje zábava. Takže myslíte, že je možné vykúpiť hriešnikov? Netáraj, to je absurdita. Vykúpenia katolichotivá podpísal s ľuďom. Nie, to následne, že je možno zachrániť takých lôstojných hriešnikov. To šancou bol prežitý pozemský život. Trestanectvom sa toto viac nenarobíš. Tak potom... Prečo mi chcete pomôcť, keď neveríte moje sny? Kvôli trochu pozorovania naplnenia vlastnej túžby. Chceš všetkých tých zbabelcov sledovať plať po hore pýchy a úspechov, len aby opätovne padali do hlbín vlastných zlyhaní. Jerna. Je veru tak? Udejú sa veľké veci, skôr mi chcem pomôcť. Ánože, čo je to s tým nosovým ksichtom? Mrzky, nikto si o ňom nečul, si tu veď dlhšie než ja. Rádiový démon, jedna z najmoutnejších vecí, ako Ad videl. Nie som do politiky.
Pred dekádami sa Alastor objavil v pekle a takmer okamžite začal zvrávať vládcov, ktorí tu boli pred ním. Taký typ moci nebol nikdy už v jej duše videný. Potom však sebecne neodvysielal cez rádio, aby každý spoznal jeho sa jeho moci. Dnešní si ho preto volali rádio démon. Je to lenivo ako chce. Každý sa tak zamýšľal, kto mu dal vlastne takú moc, že dokázal zhodiť aj tých najmocnejších. Ale jedno je isté, je nezastaviteľnou mocou. Mocou, s ktorou je treba rátať. Mocou, ktorá objala dušu, čakajúc len na ten moment, keď nás môže lapiť a vyhľadiť pre svoju zvrátenosť. Skončila si, vyzerá ako cinzik na jahode. Nože, ja neverím. Toto kaj, veríte akému mužovi? Jakému už mužovi? Muž lebo muž. Charlie, sluchaj pozorne. Nemôže tomu čudákovi veriť. Nie je toho, kto s úsmieškou. Je vyjednávač. Čistá zvrátenosť zla. Nedokáže byť vykúpený. A dosť možno hľadá spôsob, ako všetko zničiť. Ja len nie to isté. Zri, Jen je zlý a možno sa nechce zmeniť. Však je toto všetko šance predať ľuďom. Tak to bude lepšie. Ako môže niekto odfajčiť? Nemôžem. Bolo by to proti všetkému, čo sa snažím. Čo verím. Tak never. Viem sa o seba postarať. Charlie, čokoľvek Zlatko, len za žiadnu cenu si neuzavri pakt. Neboj, od tatka mám jednu maličkosť. Nebro démonov sračky démonov. Tak teda, vierna, si strašidelnú a doskočne nevidíš môj sen ako vtip. Ja však nie. Myslím, že všetci majú šancu sa napraviť, takže príjmam tvoju pomoc. Bez akýchkoľvek ťahaní, nitiek a tak. Tak teda je paktem. Nie, žiadne podanie ani pakty, akož to princezná pekla, nástupne sa trónu, ti prikazujem, že s týmto telom pomôžeš, na ako sa rozhodneš. Znie to fér? Dostať fér. Tak super. Usmieška, paňka hočka, bez nej si úplne niktoško. Nože, druže, kde sú zamestnance? No... Potrebuješ viac než to. A ty vieš robiť čo, môj slúžatkový súdru? Môžem ti urobiť dobre? Haha, nie. To je strata. Má to len jednu cestu teda. A myslím, že trochu života priviesť môžem. Táto máš karvočke, Nifty. Ahoj, kysa Nifty. Rada z vás poznať. Je tá dána, čo sme robili niečo špeciálne? Pre všetky dievčatá. Nie je tu žiaden muž. Ospravedlňte ma, to bolo rube. Pán dobrotivý, toto miesto vážne potrebuje ženskú ruku na prácu. Čo je divné, whisky predsa ženy. Bože, toto je hrozno. Nie. Tak nakoniec skalíme, ľudia. Čo tu mať? Čo to malo znamenať? Ty! Hasker, môj daj súdru. Nož ako si to stihol? Neprivrávaj sanity, hlúpa jahôdka. Práve som bol na polceste výhry. Tiež rád vidím. Čo po mne chceš zaraz? Nože, druže, ponúkam pomoci, tak som sa rozhodol si požičať tvoje službe do tejto fracké, ak to nevadí. Robíš si zo mňa kozy? To asi nie. Ja, myslíš, že by to bol nejaký posratý super príchod na sa len tak vtiahnuť? Ja som nejaký pohodiatý klaun, či čo? Možno. A nepočiníš žiadne charité. Však len som si myslel, že budeš skvelý do týchto nového baru, tuto guy. Že s tvojou úsmieškou a tou milosťou energiou to bude práca pre teba. Neboj, súdruhu, denne to urobím príjemnejšie. Ak si želáš. Čo? Myslíš, že sa nakúpiš fľašou whisky vlastným barom?
Nuž, presne tak. Hej. Nie a nie. Žiadne piatiky ani bar. Toto miesto má byť pre očistu. Nemá pôsobiť ako bordel či kumár. Drž ho, Bobičko. Toto si tu nechávame. Hej, chuť sa pôjdeš. No, ak ma budeš sledovať. O bože, vítajte v hoteli šťastia. Budete toto zbožňovať. Schopnosť zbožňovať som stratil pred rokma. Tak, čo ty na to? Je to úžasné. Je to v pohode. Toto budú veľké pestvá. Máš veľký sen, čo chceš mi dať? Je priam až smiešný, no čertober, poď hrať. Si predstav sa, si tá dáma z pekla snou, tak dajme riešte kontent najkrajší z ich domovou, spúste chlopci. V každom riečnom tvorovi je prázdno, no my zakrieme to hneď s úsmevom. Vyčistíme túto stoku s pásou, čo má ten správny ráz. Ukážeme lupákom, že je to úroveň a štýl. Tu v podzemnom svete tvoj plánik rozkvitne. Strávia nejaký ten čas, to na čas byť hotel. No pozrime sa, kto sa skrýva u skupinky úbožiakov. Znovu sa stretám na Liastore. Pinžarov tu? Jasné, že áno. Lenže tentokrát ťa čaká malievo prekvapenia. Som taký zlý. Yow! No, moje brúško je prázdno, kto chce brinzové halušky? No ja materni ukázal výborný recept na halušky, priam ju to takmer zabilo, Môžete vyriesť, bol to priam pekelný recept. A som taký rozhriatý, sienli povedať, že nás čaká mnoho príjemných zmien a jediná podmienka praví ostať na príjme. Postavy, réžia, strih a opravu zvuku zrobil ja. Tento dubbing je solový projekt, ktorý som tvoril 3 mesiace. Stálo to veľa bolesti hrdla, nervov a aj slastných momentov, kedy som sa cítil, že dokáže najväčšie veci. Pre vás všetci slovenského dubbingu alebo pievnic a u ďalšieho videa na budúce. Och, veď je tu ešte podtitulková scéna. Teraz ma môžete uberať svojim paprskom.